Špina vyjebala! Špina vás kurvená! Ty špina! Aby ťa mater zabila! Ty kurva! Ja ju zabijem v noci! Ty Boria! Boha, 10. raz ma vytopili, aha! Ty svinia! Vyjebaná! Ty ožratá! Dali si piču, ty koko, lebo ťa vypáli v noci? Pozri, čo spravila za to! Tak ja to prídu ukážem, ja žarím, Pozri, čo je tu! Pozri, čo spravili za to! Ale jebenia vášho Boha! No ja ti mestský policajt bola volať. No pozri! Ježiš Mária, aha, čo je tu? Pozri, čo tu je. Zastavili! A toto budú robiť furt? Pozri, čo tu je. Zavolajte mi si riaditeľku alebo žandárov. Kedy bude robiť tá kurva?
Pozri čo tu je. No dobre. Jebe ja vážu Boha. Kurva, vy hovoríte do nás. Predopadujte si. Uvidíte, čo spraví. Jebe ja vážu Boha.